Projekt zákazníckej skúsenosti, na ktorom pracujú zamestnanci biznesy v posledných týždňoch, je pre nás naozaj obrovským krokom vpred. Čo nám to hovoria oni? Poďme sa ich opýtať. CX projekt to bola zábava ako uľahčiť zákazníkom život a fungovanie s Business Lizom. Určite, keď sme sa snažili zosúladiť všetky názory do jedného riešenia. Uvedomila som si, že každý detail je pre zákazníka dôležitý a to viacej, ako sme si mysleli. Ja by som to prirovnala asi k listu Ježiškovi. To znamená, že dieťa je s nejakými očakávaniami a úlohou Ježiškovej firmy je tie očakávania splniť, v ideálnom svete ešte prekročiť, aby sa to dieťa tešilo na Vianoce hneď po ich skončení na tie ďalšie. Mne osobne obohatil zručnosti a ukázal mi, ako robiť veci aj inak. Takže na začiatku to bola malá husenica, ktorá postupným naberaním informácií a každým sedením sa zakúkula a teraz na konci tohto projektu by som povedal, že je to taký motýl. Určite prototypovanie. Tam som videl, ako naše nápady ožívajú. Tento Customer Experience projekt bol pre mňa veľmi o hodnotách, takže bol pre mňa hodnotový. Keď sme testovali prototypy a zistili sme, že zákazníci ich používajú úplne inak, ako sme očakávali. Bola by to buď komédia alebo sci-fi, lebo od vtipných momentov bolo viac len inovatívnych nápadov. Tak taký najväčší osobný moment považujem to, že vôbec som nečakala, že tento CX projekt nám prinesie myšlienku novej služby pre našich vodičov, ktorá nás ale že absolútne odlíši od konkurencie. Tým, že je to už náš druhý projekt, tak ja som veľmi rád, že Business Liz je takou príkladnou spoločnosťou, ktorej záleží na tom, aby boli zákazníci vypočutí. A to bolo vidno aj na tíme, že mali ochotu, energiu a chuť v rámci projektu sa ísť rozprávať so zákazníkmi, skutočne ich navnímať ich potreby a navrhovať zlepšenia, ktoré prinesú jednak kvalitnejšie služby, ale aj lepšiu zákaznícku skúsenosť. V Business Lize neustále inovujeme pre našich zákazníkov, a to vďaka týmu, ktorý s nadšením prijíma každú výzvu v rámci CX projektov.